Vždy spôsobom, aký sa nepatria ani zverejňovať, normálne som prišiel človeku zapojiť kábel k televízoru a tak. Takže žiadny iný jazyk ako ruština mi neostáva. Rozhodne vás srdečne pozdravujem, nie len ja, pretože v štúdiu so mnou sedí polovička dvojice, ktorá prapede tvé studňa. Vraj mám prestať. Nebudem rozhodovať ničovaté nič. Ešte raz, ahojte. Ale nerob s tým niečo, prosím ťa, to je technika telefónu. Dobre, ten krompáč. Ešte raz tu. A ešte raz ahojte. Tak ale toto vyzerá skoro ako... Samo to je ten, čo zatváram. Sabo. To som môžem spomínať, čak to sa môže náš sponzor aj nahnevať. Príjemný dobrý večer z Rádia Kolina. Ale tak už dosť. Zrušíme ahojte a pôjdeme spať. Priatelia, budeme si musieť dať pesničku, lebo to naozaj nejde. Ale máš nejakú dobrú pesničku? Rádio Koliba, dobrý večer. Alan, zahrajme si s Tienským. Spolu na držanie, naopak. Prehnaná agresivita sa prejavila. No, toľko moje urážky. Okrem iného, otázka pre Alana. Nemáš niekedy chuť Mirca uškrtiť, zastreliť tri bodky? Nie, niekedy. No, k otázkam sa dostaneme neskôr. Samozrejme, pred chvíľou som čítal text pesničky na mobilnom telefóne taký odkaz, že stanica, ktorú voláte, je dočasne nedostupná. Voľbu opakujte neskôr, prosím. Ženský hlas ešte nedokážem, takže budeme sa tomu venovať. Čo je zdravý ako Liba. Výborné, ešte dvakrát. Ešte raz. A naposledy. Rádio Koliba. Priatelia, sami to počujete, súťažiť sa nedá, obidva telefóny sme vyskúšali, a tak ja aspoň nejaké otázočky, aby sme zase... Áno, bol to jeden z týchto. Je to možné, pred chvíľou som skúsil, boli tam Jano a bol tam aj, nie Alan, ako sa volá ten, čo pravidelne volá. Sú takí dvaja rovnakí, jeden z Nového Mesta a druhý je z Revúcej. Alan, či buď múdry. Proste tak jeden z nich zavolal a že nechce spievať. No tak ja to skúsim. Kto chce spievať? Kto chce spievať? Kto chce spievať? Kto chce spievať? No som čakal, že Davy sa zdvihnú, vyťahnú kľúče, pripoja sa. Nič také sa nestalo. Ale bol to pekný hlások. Konečne to raz bolo niečo iné ako to telefonické tutkanie. Ešte raz skúsime. A ešte raz, keď nám tá pečná zaspievá, tak sa s nej budem tešiť. No, vyzerá to tak, ako keby ste nechceli spievať, že by som vám ja sám skúsil. Nie, to je predsa blbosť, to je predsa blbosť. Priatelia, ideme vyhodnotiť. Strašne pršalo a moja rodina bola taká chudobná, že sme nemali strechu nad hlavou. Pretože špenát bol vždy lacný, jedávali sme ho veľa. Bez strechy nad hlavou, so špenátom v tele a za dažďa je len prirodzené, keďže špenát obsahuje príliš veľa železa, že moje vlasy skoro dovali. No a na to som v podstate v živote doplatil. A či by som sa dal nakamerovať v skrytej kamere? Dal. Ale nechcú ma od prvej skúsenosti, ktorú som mal mali. Čo ty ešte? Keď ti to dali moji kolegovia, tak sa teším. A ty si Mari policajka? Nie, nie som. A prečo by to mali byť tvoji kolegovia? Tak lebo robím tam, ale nie som policajtka. Aha, čo tam robí človek, ktorý nie je policajt? Napríklad telefonujem. Aha, čiže si telefonistka. Dali mi ju tvoji kolegovia tú pokutu, respektíve pýtali si odo mňa peniaze. Ale? A ja som ju strašne rád zaplatil, pretože tak strašne som prekročil rýchlosť, že to bolo až nehanebné. No, povedz farbu kocky. Dávame po súťaži. Samozrejme, ale viete, kto je výherca? Viete? Nikto asi. Asi nikto, lebo som vám predstavil, že to bolo otávam. Ale dobre, ešte vám dám šancu. Randuo. To je po slovensky správno. A našim poslucháčom pustíme Bonnie M, lebo keď ste ho spomenuli, tak ho máte mať. Potiahne karaoke ako to naše skrachovanie, čo sme pred chvíľou spoločne všetci nielen počuli, ale hlavne zažili. Budem vám držať palce, aby to lepšie dopadlo pre vás a rovnako aj pre našich sponzorov. To je úplný záver dnešného a hojte, vážení priatelia, dámy a páni, niečo dodať. A hojte. Damenky, plné kufre, kam tu nesete? Do súťaže.
No nehrajem pekne? Ešte viac a krajšie mi zahrala táto agentúrna správa. Všetko je v poriadku, len nám popadali zo stola CDčka nejaké, viete, my musíme CDčka mať. A viete, čo si o vás myslím, CDčka? Že sa tu háčete o zem a zbytočne. No, a čo si myslím o našich poslucháčoch? Že je dobre, že sa nám dovolali... Kde je Barbara? Barbara? Doma. Kde je? Není doma. A prečo nám povedala, že respektíve napísala, že jej máme volať po 16. No ona bola doma, len teraz išla odprevať jedného kamoša. Frajera? Ne, frajera. Ale povedz koho. Ne, kamoša. A povedz. Ne, čo sa štípeš? Kamoša. Prečo sa štípeš? Povedz. Kamoša. Počkaj. Sladina je kľúčovým slovom tohto týždňa na budúci. Voľba, smáčko. Voľba, prezident. Nie, voľba je kľúčové slovo na budúci týždeň. Veršujte, píšte, volajte. Počúvajte 3 plus 1 a vašu poéziu. Mať či nemať? Keď je u nás svokra, nervozita trvá. Odvezie ju rada Bratislavská prvá. Najspoľahlivejšia taxislužba 303, 111 alebo 654, 2 a 4 trojky. Reklama. 17:22, vážení priateľa, minútka po minútke to pribúda. A čo sa pamätám, tak na jediných hodinách, kde to odbúdalo, tie sme mali v Udici v rámci programu OO 2.0 a aj tam Hrybiček nepochodil a nechceli spraviť to zrkadielko na ruku proti tomu tej ruke, aby ukazovali tie hodiny. Správny čas. Čierna diera. Fajn. Maj sa.